Test posledného nabrúseného noža z AliExpressu. Vyskúšame ho testovať na 3,5 mm koži, čo mi pozostávala z nejakého šitia púzdier. Je to úplne fantasticky do toho, lepšie ako so skalpelom, lebo skalpel je ľahký a zle sa drží. No a plus pravda, že dáme aj nejaký ten papírus. Hlavne sa neseknúť.